Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako sa modeluje pomocou prvku Extrude, čo znamená kolme vysunutie skice od skicovacej roviny. Tento extrudový prvok môže byť vytváraný ako objemový prvok, môže byť vytváraný ako tenkostenný prvok a môže byť vytváraný ako plošný prvok. V tomto videu si ukážeme, ako sa vytvára objemový prvok, čiže plný objem materiálu. Prvok Extrude môžeme vytvárať tak, že skica bude vysunutá na jednu stranu od skicovacej roviny, alebo môže byť vysunutá symetricky na obidve strany od skicovacej roviny, alebo môže byť vysúvaná nesymetricky, to znamená o nerovnakú hĺbku vysunutia od skicovacej roviny na každú stranu. Takže dajme si nový prvok, napríklad pomenujeme ho Extrude. Prvok je možné modelovať ako každý iný prvok dvoma spôsobmi. Jeden spôsob sa volá objekt akcia a druhý spôsob sa volá akcia objekt. Akcia znamená príkaz, objekt znamená kreslenie skice. Najprv si ukážeme, že sa to dá robiť najprv nakreslením skice, čiže toto bude objekt akcia, čiže skica. Vyberieme si skicovaciu rovinu. Druhá kolma rovina bude smerovať nahor, dáme sketch. Vytvoríme si jednoduchú skicu, napríklad nejaký tvar písmena L. Podmienka je, že skica musí byť uzatvorená, to znamená, že pomocou tohto diagnostického prvku máme nastavené, že uzavretá skica bude automaticky vyfarbená. Povedzme, keď zmeníme rozmery 100, tu môžeme dať 75 a tu dajme 125 a toto môžeme dať 70. Takže skica je nakreslená na skicovaciu rovinu. Máme teda skicu vytvorenú. Skica, keď je označená, tak je pripravená na použitie a teraz môžeme aj tu použiť príkaz Extrude, alebo ho môžeme použiť takto. Čiže automaticky od skicovacej roviny už je skica vysunutá, čo ukazuje táto šipka, že na ktorú stranu je vysunutá. Keď na ňu kliknem, tak zmením tú stranu, alebo to môžem meniť podľa tohto ovládacieho prvku. Hĺbku vysunutia môžeme meniť myškou, takto, alebo môžeme prepísať hodnotu tu, alebo môžeme v tomto poli tú hodnotu napísať. Toto je teda vysunutie na jednu stranu. Ak chcem vysúvať symetricky, tak v tomto paneli, ktorý riadi hĺbku, si vyberiem symetrické vysunutie. Čiže teraz skica je vysúvaná symetricky na obidve strany, čiže ak bude mať 200 mm, tak od skicovacej roviny nárys 100 mm na jednu, 100 mm na druhú stranu. Keď chcem skicu vysunúť nesymetricky, tak v ponuke si vyberiem prvá strana blind, čiže nejaký rozmer, dajme povedzme 25 mm a druhá strana tiež blind a dajme 75 mm. Čiže teleso má hĺbku dohromady 100 mm. Takže toto je vytvorenie modelu príkazom Extrude, keď som použil objekt akcia. Ja to teraz vymažem a ukážem môj spôsob, ktorý ja používam a ktorý preferujem, je akcia objekt. To znamená, najprv si vyberiem príkaz, vyberiem si napríklad tú hĺbku 100 mm a vyberiem si skicovaciu rovinu. Teraz nakreslíme niečo iné. Povedzme obdĺžnik a v rohoch si dajme 4
rovnako veľké kružnice. Vidíme, že skica nie je uzatvorená, čiže sú tu prekryvajúce sa prvky, pretínajúce, čo v skici nesmie byť, takže ich vymažeme. Musí tá skica predstavovať v podstate iba vonkajší obrys toho, čo chceme vymodelovať. Samozrejme vo vnútri môžem mať ďalší prvok, ale nesmú sa dotýkať, ani sa nesmú pretínať. Rozmery nebudem teraz meniť, takže znova môžem meniť smer vysunutia alebo stranu, môžeme meniť symetriu alebo môžem to riešiť nesymetricky. Pokiaľ je to zobrazené takto, že je to žlté, tak to nie je ukončené. Ukončiť to môžeme pomocou tohto ovládacieho prvku alebo stlačiť koliesko. Ukážeme si ešte jednu funkciu tohto príkazu extrude, čiže toto zase vymažem a urobím ešte jednu ukážku, čiže vysúvam, povedzme, dajme 200 mm, vyberiem si rovinu nárys a nakreslím si teraz len kružnicu. Povedzme, že priemer bude mať 150 mm a je vysunutá teda na jednu stranu na výšku 200 mm. Ste si možno všimli v tej ponuke, že je tu takáto možnosť ako add taper, to znamená pridať zošikmenie a vy to zošikmenie môžete dávať, to je uhol, číselne, takto, alebo to môžete meniť takto myškou. Čiže vidíte, že ja môžem pri extrudovom prvku pri vysúvaní urobiť z valca kužeľ. Takže toľko k príkazu extrude ako objemový prvok, čo je znázornené tu, že je to objemový prvok.